To je takzvané rodové citlivovanie. Čo to je? Ja ti to poviem, preložím. Povedia sexuálna výchova. To je sexuálna antivýchova. Ešte ináč ti to poviem. Právnicky zlegalizované prznenie našich detí. Štvoročné devčatko, lebo tam sa píše, čo najskôr treba oddeliť od rodičov, aby rodičia netraumatizovali tie deti, čo najskôr v škôlke, v jasliach, zoberú devčatka, vyzlečú ich, chlapcov, a čo chceš, pipíka alebo pipinku? Toto robia s deťmi. Ohmatávajú a učia štvoročnú dcerku, máš štvoročnú dcerku, chlapi sú citliví na dcerky. Tak to poviem pre chlapov. Tá sexuálna výchova, to, čo volajú rodové citlivovanie, ten podlý zákon, to podlosť, tá podlosť, čo má v sebe gender, pred tvojimi očami, milý otec, milý detko, pred tvojimi očami budú štvoročné devčatko učiť masturbovať. Toto chceme? Toto gender odnáša. A my to jasne hovoríme. My toto nechceme. Kto to je my? My, slušná, normálna väčšina. My, slušná, normálna väčšina. My to nechceme.